Ahoj. Čau, čau. Chcela by som sa ťa opýtať, čo robíš vo voľnom čase? Vo voľnom čase, no v podstate, čo sa týka môjho voľného času, tak veľa ho nie je, takže sa snažím robiť niečo, pričom si naozaj ako si oddychnem a čo ma nejak nabíje energiou, takže väčšinou nejaký šport, sem tam nejaké čítanie kníh alebo spoločenské hry. A ak je to šport, tak aký? Teraz najčastejšie v podstate ping-pong, teda stolný tenis, futbal, hokejbal, no v podstate po prípade florbal v zime. A venuješ sa nejakému športu aj tak aktívnejšie, viac? Nie, teraz už nie. Bola kedy áno, ale teraz už viac menej skôr sa zameriavam na také pasívnejšie športy, alebo len na také zaujímavé koníčky skôr. Super, ďakujem pekne za rozhovor. Za Ahoj. málo.